maminka robí na teba? Grimasy. Grimasy. Čo? Apči. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Co to tam je? Áno, kamera. No bingo, ty si to uhádol. Čo robí kamera? Povedz, čo robí kamera. No povedz. Čo robí? Špehuje. Povedz, špehuje ma. Áno, áno. Leo, špehuje Maximiliánka. No povedz, nemám kúsok súkromia, keď mám takúto robotu s hrazdičkou. Áno. Tebe to nevadí. No to. Povedz ahoj tety a ujovia. Povedz ahoj. Povedz ahoj. Áno, Ujo ahoj. A povedz tety ahoj. No. Ako povieš tety ahoj. Ne, nepoviem.